Nie? Ale kriminálnici niekedy bývajú vtipní. Ja som na dverách do šatne na kúpalisku videla takýto nápis, ktorý tam zrejme nejakí títo napísali. Čo ťa nezabije, to ťa znásilní. Ale... Aj Olga, toto je myšlienka večera, myslím. Toto... Už môžeme skončiť teraz. Moji priatelia majú chalupu alebo chatu tak na samote a hrozne sa boja, že prídu nejakí utečenci z basy, nejakí kriminálnici so zbraňou a všetko im ukradnú, čo tam oni majú. No ale oni sa poznajú s jedným bývalým kriminálnikom, ktorému tieto obavy rozprávali a on ich upokojil a povedal im, že dnes človek s diplomatkou ukradne oveľa viac ako lupič so zbraňou. To je pravda. To je tiež pravda. Ale tá prvá... To je heslo večera. To je heslo večera. Alebo roka dokonca. No.